Iba 20 metrov zatiaľ, ja tu nemám priestoru. A ideme sa pozrieme, čo sa stalo. Takže druhý šíp strelil tu, prvý bol tu, to bol pokusný, nevedel som, dávno som s nej nestrieľal. A poďme sa urobiť, vidíme, čo stalo sa s šípami. Tu je všelijaký balistický typ a pozrieme sa tu zo zadu, čo sa stalo s šípami. Zo zadu toč. Takže plne sa odlomil ten, zalezol plne do desky, prerazil preglejku, prerazil jednu desku, zarejel sa do druhej desky, prerazil všetky tie možní, prerazil krabicu s pieskom. A posledný krát ideme, vystrelíme a ukážeme, jak sa to nabíja. A na tom dneska skončíme. Takže 185 librov, to je dosť, to človek sám nenaťahne, takže musí používať špeciálnu pomočku na naťahovanie. Kuši, takže naťahli sme. Ostalo sa zobrať šíp. Tak zoberieme šípy, ináč pozrite sa. Šípy stojí 20 €. To je veľký, ako, nie až taký 220 gránový s polovnickým hrotom, môžem povedať cvičným hrotom. Bez čepelov. Takže takto. Takže ideme. Hops. Nasadili sme. Drží to tam dobre. Môž s tým v podstate hocikam behať, skakať, robiť čo chceš. No a ideme. Takže poistka je automatická. Zapína sa pri, ak naťahuješ tuto. A ideme. A ideme. Zistíme, kde sú. Je to 185 librov, 375 futov za sekundu. Čož pak je to ťažká polovnická alebo ťažká šturmová kuša. Z 90 metrov, v podstate 100 yardov, jak to ľubia Američania hovoriť, prerazíme prostrelnú vestu a vyleze z druhej strany, ale po ľuďach strelať nemôž. Takže robíme to jen v rámci rekreačných účelov. Takže kde máme ďalší? Tuto máme. Ten prerazil. Čo nám ten prerazil? Vidíš, kde je tretí? Pozri sa, plne prerazil desku, odtrhol ji a vybaveno. No, tento by sa mohol aj zachrániť ešte, keď sa nedolamali tieto, péry. Takto by sa dalo tam zachrániť ešte šíp. No, takže keď ho zachránime, tak ešte týmto jedenkrát vystrelíme.
Z takého v podstate 20 metrov to je, považuje za moc malá vzdálenosť, takže takú malú vzdálenosť no, chcelo by sa ten šíp zachrániť samozrejme. Takže dáme dole grot dáme dole a pokúsime ísť a vyťahnuť. Ideme na to. A máme to. Takže letenky trošku sú zvolnené. To nám síce nevadí. Dobre, toto necháme tu, tak je. Dáme naspäť náš trč. Trč dáme naspäť. A kde som diel hrot? Tu je, dobre. Takže pozrieme sa, či je tá strela rovná. No, je trošku také ľahké nebezpečenstvo strieľať trošku chybnými letenkami, ale nejsú až také, pretože tu dneska približne, predpokladám si, že nejakých 15, 17 až 18 uzlov. No a tým pádom strela môže niekam uletieť. Mohla by uletieť, ak by to bolo na nejakej väčšej vzdálenosti, ale toto vzdálenosť 20 metrov nám v podstate umožňuje. Za terčom je stena vysoká 4 metry, takže takisto tá strela, ten bolt by sa tam zachytil v podstate, ale zase z druhej strany, keď by náhodou sa chceli strieľať v takej kuši, tak odporúčam ísť na mesto, kde nie je ľudí ani v najbližšej vzdálenosti, bude nejakej aspoň teoretickej možnosti, že by ste niekoho nenárokom zasáhli. Pretože je to ťažká kúša, je to, hovorím, ťažká šturmová kúša. A ideme na poslednú strelu. Tým istým v podstate, tým istým šipom, čo sme strieľali doteraz. No. A zase naťahujeme. Naťahovanie kúši. V podstate je to po typu kladky, kde tu hore máme jedno rameno a dva ramena máme tu. Takže tých 180 librov. Aha. Tak sme spravili chybu. Kde sú druzi, vidíte, spravili súdruzi chybu, pretože treba to nechávať na takej väčšej vzdálenosti. A teraz to je na väčšej vzdálenosti. A samozrejme, tak jak som povedal, je tam poistka, píše tam safe a je to safe. Takže ešte raz skontrolujeme letenku, skontrolujeme hrot, skontrolujeme šip. Dobre, ideme na to. Trošku a už je to. Letenky nám do ničoho, no? Čo už, no? Život je taký. Poistka. Ideme. Ináč optika je dosť dobre pristrelaná. A to bolo posledný výstrel a ideme sa pozrieť, kde sme.
No, takže zásah v podstate do ľavej strany hrudníka. Zase opakujem sa, že táto kuša dáva kinetickú energiu 250 joulov. To znamená, že s ťažkými šípami, s ťažkými polunickými šípami, povieme sa 400 gránovými, ona dokáže zabiť medveďa. Dokáže mu rozdrtiť a dolamať všetky kostce. A samozrejme s režúcimi hrotami dorezať všetko, čo je vnútri. Čaute.